Koncert otvorili najmladší žiaci hudobného odboru Základnej umeleckej školy Ladislava Stančeka, prípravný detský spevácky zbor Liberi Cantantes Minor. Potom ich na pódiu vystriedal detský spevácky zbor Liberi Cantantes a zaspieval dokonca jednu pieseň aj v znakovej reči. A bolo to ťažké sa to naučiť? No, ako keď sa na to pozeráme, na to, tak nie je to úplne. Ja si myslím, že je to moc veľmi dobrá príležitosť sa aj ukázať, aj vlastne dať aj ostatným ľuďom ten spev, pretože spev je veľká radosť. Sice sme to ten text trocha doplietli, troška, ale myslím si, že sme celkom že je to ako tá príležitosť, ako ona povedala, že ukážeme sa svetu, že hej, my existujeme, robíme dielo. Koncertovanie na námestí si žiaci hudobného odboru pod vedením svojich pedagógov vyskúšali už vlani na jeseň. Myslím, že to malo celkom dobrý ohlas, aj keď teda tá propagácia nebola, bolo to také spontánne, neboli sme si istí, ako to dopadne. A teraz sme sa rozhodli aj po skúsenosti s fúziami, že objednáme pódium a vytiahneme všetky zbory a súbory von medzi ľudí. Uvidíme, ako sa to ujme, chceli by sme z toho urobiť nejakú tradíciu. No je to super, tak nejaké podujatie je tu aspoň. Úžasní sú, krásni sú, zlatí sú, tešia sa. Fantasticky, pekné, dobre. Mesto Prievidza ako zriadovateľ školy v posledných rokoch výrazne investovalo do technického vybavenia. Aj vďaka tomu môže škola organizovať takéto koncerty pod holým nebom a nie len to. Tým pádom naše súbory sa rozrastli, podarilo sa založiť. Možno za nejakých 5-6 rokov to trvalo. Máme fungujúci big band, orchester funguje, čo je nie celkom bežné na Slovensku mať orchester. Nechcem povedať, že symfonicky, lebo ešte nejaké množstvo ľudí tam chýba. Musíme niektoré nástroje nahrádzať, ale je funkčný. Okrem už spomínaných detských speváckych zborov Liberi Cantantes sa publiku predstavili i gitarový súbor, komorný spevácky zbor a komorný sláčikový zbor, Subináčik a Subina, orchester Základnej umeleckej školy, big band, súbor populárnej hudby, hudobná skupina Flash a Ratatap. Spolu účinkovala asi 100 detí a ich učitelia.